Sú gastrolistky podvod na nás všetkých? Gastrolistok je vaša výplata vo forme papierikov, za ktoré si môžete kúpiť iba jedlo. Namiesto peňazí, za ktoré si môžete kúpiť čo len chcete. Gastrolistky sú na vašej výplatnej paske oslobodené od odvodov a dane z príjmu. No to mohli byť aj tie peniaze. Niekto by mohol namietať, že treba zabezpečiť, aby sme si za tie peniaze, oslobodené od daní, kúpili len jedlo. A to formou gastrolistkov. Čiže gastrače vraj zabezpečia, že si kúpite jedlo. Predstavte si, že by neboli gastrače. Myslíte si, že by si ľudia zrazu prestali kupovať jedlo? Každý si kúpi za svoju výplatu jedlo tak či tak. A väčšinou v ešte väčšej hodnote, ako dostanete v gastračoch. Nechceme predsa umrieť od hladu. Navyše, za gastrače si môžete kúpiť ešte menej jedla ako za peniaze. Pretože časť hodnoty gastrolistkov si berie gastrofirma ako svoju províziu. Je to marža na úkor vašej výplaty. Keby reštaurácie nemuseli odovzdať províziu gastrofirmám, mohli by vám za rovnaké peniaze navariť viac jedla. Čiže môžete si za ne kúpiť iba jedlo, nič iné. Čo ak chcete niečo iné? Vaše gastrače neakceptujú všetky predajne. Peniaze áno. Nemôžu vám z nich vydať, čiže niekedy musíte minúť viac ako ste chceli. Úplne každý by chcel radšej hotovosť ako gastrače. Aj váš zamestnávateľ. Aj predajne ako potraviny a reštaurácie. Pre každého sú gastrače iba zbytočná byrokracia. Zamestnávateľ musí zaplatiť poplatok gastrofirme a vám strhnúť z výplaty. Reštaurácia musí zaplatiť poplatok gastrofirme a vám zvýšiť cenu jedla. Tak pre koho sú vlastne gastrače dobré? Pre gastrofirmy. Zo 4,2 eurového gastráča ide zhruba 30 centov gastrofirme. To je skoro 8%. To je zhruba toľko to z vašej pice, ktorú si dáte na obed. Cez túto časť vašej pice v roku 2014 pretieklo do 4 vybraných súkromných gastrofiriem 30 miliónov eur. V tomto prípade dôležitejší údaj ako zisk sú tržby. Lebo v podstate o toľko viac peňazí by ostalo zamestnávateľom, reštauráciám a obchodom a všetkým ostatným podnikateľom, kde sa dajú stravné lístky použiť. A tým pádom aj vám vo vašej výplate. Zisk je úplne skreslená veličina. Zisk je niečo, čo im ostane potom, ako minú peniaze na všetko, čo sa dá aspoň trochu obhájiť ako relevantný výdavok. Predražené autá, nadpriemerné mzdy a tak ďalej. Tieto firmy dostali vo februári 2016 od protimonopolného úradu pokutu 3 milióny eur, pretože spolu mali kartelovú dohodu. A slovenské zákony im ešte hrajú do karát. Umelo im vytvorili trh tak, že prikazujú zamestnávateľom používať gastrolístky. Kým priemerná zisková marža takmer 200 000 firiem na Slovensku je 2,7%, v prípade gastrofiriem to bolo za rok 2013 skoro 27%, teda 10-násobok priemeru. Skvelý biznis za cudzie peniaze. Za vaše peniaze. Protimonopolný úrad ešte aj vyhlásil a odporúča vláde, aby zrušila súčasný systém gastrolístkov a ponúka presne toto isté riešenie, ktoré opisujeme v tomto videu. Vyplácať daňovo zvýhodnený príspevok rovno v peniazoch, namiesto gastračov. A ani u susedov v Česku nie sú gastrače povinné. No, keď sú tie gastrače takto evidentne nevýhodné pre všetkých, tak ako je možné, že máme na ne takéto zákony? Aký politik chce tieto zákony uzákoniť? Veď by ho nikto nevolil. Asi taký politik, ktorý má s gastrofirmami niečo spoločné. Napríklad ruku vo vašej peňaženke. A kto za to celé môže? My. Pretože sme si týchto politikov zvolili. V roku 2011 sa v parlamente hlasovalo o zmene zákona. Návrh neprešiel. Veľmi tesne. Na našej stránke si môžete pozrieť, ktorí politici hlasovali za a ktorí proti zrušeniu gastrolístkov. Takže ak by ste si mali vybrať, či chcete 50 eur v gastráčoch alebo peniaze, čo by ste si vybrali? Ak chcete peniaze, myslite na to, keď pôjdete voliť. Ak si myslíte, že by sa toto video oplatilo vidieť aj ostatným, môžete ho zdieľať na svojom Facebooku. Ak chcete dostať e-mail vždy, keď vyjde nové video, prihláste sa na náš newsletter. A najbližšie, keď dostanete pri výplate gastráč, spomente si, že kto na ňom zarobil. Toto video vzniklo v spolupráci s Ines a RFF.